No, tak který z vás hajzlou mi rozjebal mopedík, nech sa okamžite prizná. Máte na to 10 sekúnd, lebo začnú lítať kopance. Vy? S tým ružovým mopom na ksichte? Bude ty žebrak, čo je skúšal? Roztrhá mi pleca. No dobre, nevadí. Bude dobré aspoň, keď pôjdeme, víš, zase porábať, tak aspoň budem mať či Merida. No ďakujem, a koľko som dlžná? To večer vynahradíš, Vilma. Tuto Hunterkovi. Hunterkovi. Ahojte, dúfam, že sa máte fajn. Dúfam, že ste mali v pohodičke deň, v podnik. Odtah máš vedle sebe? Kde? A ja mám vlastne 60 tisíc, že? Toto je odťahovka. Impound. A funguje? Tak oni mi ho aj opravili. Zdravím slečna, ja by som vás veľmi rád pozval na nejaký koláčik. Už píše dedo Gusto. Už píše Gusto. To sem dali autoškolu, mi chceš povedať? Však ale tuto vyzerá, ako keby ma tu niekto mal oné okradnúť. Chujaká tlstá mačka. Odfotím na Instagram. Chuderka, jaká je obézna, snáď nebude tehotná. V tomto svete taško. Dobre, kde je tá autoškola? Toto? To asi ne, ne? To asi není interiér, do ktorého mám ísť. Toto je autoškola? Ježiš, let's go. Dobre, mám test hotový. Praktický test na motorku, let's go. Ty kokos, hej, na čo mi je Milma robiť, oné. Motorkový test. Ja neviem, či väčšia nuda je robiť ten vodičák, alebo väčšia nuda bola skriptovať ten vodičák. Akože to klobúk dole pre každého, alebo pre toho chalana, ak toto skriptoval, že... urobiť takto nudný skript, tak to som ešte nezažil. Ale good job. To mi nehovor, že mi zmizol moped. Toho do fakt. Ak si pravá babka, tak musíš kúpiť fake kinder a dúhovky. Ty koko! Tomu ver! Fake kinder a dúhovky z Lidl, let's go. Čo sú dúhovky? Však dúhovky sú lentilky. Len sa to volá dúhovky. Ako sa máš, môj zlatý? Výborné, pohodička. Jezus, ja som zabudla, nekúpila som žiadne dobrodky, no nevadí, snáď sa aj bez nich vy toto. Ja som pre teba, oho, Anterko. No serus! Čau, čo je, čo sme zohnali pre teba? Čo, pre mňa? No. A čo také? Ty, to je nádherné. Čo mi tam hážeš? Čo, môj nič zlatý? Nič nebolo večer. Kristušácka jebojem boha, to čo si mi... Počúva, to je nebezpečná zábavička toto. To nevím, či oné. A však to mi utrhne lakty, keď si... Roztrhá mi pleca. No dobre, nevadí. Bude dobré, aspoň keď pôjdeme, víš, zase porábať, tak aspoň budem mať či Merida. No ďakujem, a koľko som dlžná? To večer vynahradíš, Vilma. Tuto Hunterkovi. Hunterko, Hunterko môj. No ale nevím, či nevypadne protézka náhodne. To je dobré, aspoň nepokúšaš. To je len dobré, že? No môj zlatý, aký si hneď. No poďte, ideme tam kúknúť, voláky si vraj svalnáči tam sú. Tak poď si ponatahovať kluby aspoň, Vilma. Ja ti ponatahujem, pozri sa. Daj mi ten bench press, tlaky hneď na prsa. Porádne napráhnem. Rozcvičíme. Aby vás nezlomilo, teta. Kúho, čekuj to! No, v porádečku. Lahučke. Málo naložili na ten. Jasné. Lightweight. Na tú Z-kovú tyčku. No poď rýchlo. Nie. Počkaj. Tak, porádne napni svalčeky, nech sú vidieť. Ale ne ucho mi oblizovať! No to vyzerá, keby si máš krcil na tej fotke. No už ne, ja ju tam pridám aj tak. No pridal som, ale neviem, jak vás tam označiť. No nevadí, na budú, to sa naučím ešte. Pozdravujem páni. Ja vám vysvetlím všetko, nebojte sa. Tento pán bol strašne drzý na mňa a chcel mi zobrať kabelku. A tuto moji vnúčkovia, oni ma ochránili. No. Takže ja som tu ten boh. Teraz by si mal boskať nohy. Dávali pozor na mňa, chlapci, áno. Ejo, takhle, dobře. Počúvaj, Vilma, tento ho zavrel na 2 roky. Prečo ste ho zavreli, však on je slušný chlapec. Jo. Ne? Z čoho po nás, no, ako... Je, a z čím by on len strílal, však on neví ani písať. No je tak. No áno, nech sa o neho postarajte a poradnú pokutu mu dajte Galganovi.
No Serus! A čekám si, ale... Dobrý den, slečna. Pochválen, pochválen, pochválen. Kebyste někdy potřebovala, že by vás bolel chrbátých, alebo by vás hnátý boleli chrbne, alebo lopátky. Stačí povedat a já sa vám postaram. Nebuď agresivní na, na mladu. Pozri, jaká je gulatinka riadna z nej, jak loptička. Nechajte slečnu na pokoj, mládenci. Ale jak fit loptička, zdravím, pochválen. Jak sa bude volat mladý, abo mladá? Ja neviem ešte, že či to bude samček alebo samička, no. Nevíte? Samček alebo samička, no. Ja mám takú metódu, ale to, keď zatvoríte oči a dvakrát tlesknete a potom, čo prvé vám príde na rozum, tak väčšinou je to opak. Aha, tak to ja mám stále niečo iné, keď zatvorím oči. A však dneska je populárne už to, že vlastne nemusí mať žiadne pohlaví. Môj manželi, hoj, chudáčik, manželík, o, viete, on už išiel do federálnej, do nebíčka, hádam, aj sa obesil sám, lebo vo federálnej väznici za veľké trestné činno... No, a, no on teraz je neprítomný, tak to zhrniem. To ty zoberiem jakú gumu? Gumu. Nežím ju preberieš, dedu. Ale však ja nechodím preberať nič. Dobre. Pôjdete okolo nemocničky, potom pôjdete doľava, doprava a rovno. A tam je Irish bar. Ešte raz, musím si zapísať. Teď pôjdem rovno a doľava. Áno. A jak pôjdete teda do toho láva, tak pôjdete inak. rovno a po pravej strane máte Irish bar. To je úplne inak. No dobre, chápem. Maj sa, mladík, maj sa. Daj si tričko, nech neprechladneš. Že moje dieťa klidu, to sa stane, musí ísť do nejaké. No také, že bude, no sa prefúkať ho bude. Že bude exibícia. Prefúkať, raz som sa prefúkala, no nič moc to nebolo, teda bolela ma hlava ešte dva týdne, teda fúkalo veľa, no áno. Dobre, môj zlatý, počúvaj, dojdem teda, neviem, možno dneska sa tam zastavím, na pivéčko aspoň, dobre môj? No však keď budete, tak sa odzvíte a ja to otvorím. Tak dám to na internety. Toto je lepšie ako hozaká komédia, prisahám, a Rehozen sa tu ako divá, príľubíme zábava zaručená. Som rád. No! Tak kedy z vás hajzlov mi rozbal mopedík, nech sa okamžite prizná. Máte na to 10 sekúnd, lebo začnú lítať kopance. Vy? S tým ružovým mopom na ksichte? No, tak ideme. Tak ideme. Ne, paní, ne, prosím, ja vám prosím na střešu. Co sa deje, ja ište vidím. Co děláte, paní, ne? Mám nové auto. Jak jako? Kurva, ale šmíka. To čo tam má za pneumatiky, mal by ich vymeniť. Ježišmarja. Ticho, nebliakaj. Povozíme sa. Ne. Kurva, ale šmíka. Si pripútaná. Ne. No tak, ja radím zapad. Zlomené obe nohy. No tak to ta nebude boleť, keď najebeme aspoň. To budeš mať rýchlo za sebou. Ne, som, neboj sa, to si ešte nevidela šílenú. Tak. No, počúvaj, mám tu problémy, nabúrali mi moped, tak som si požičala ich auto. Dočkaj, telefonujem, to je neslušné. No dobre, poď za nami, dodal. No dobre, idem. No postarajte sa o ňu, chudera má zlomené nohy, takýto ste galgany, ani jej nepomôžete. Prosím, počúvaj, môj zlatý, ešte slovíčko, počúva. Dostaneš preplesky normálne, že ťa pánvička uvidíš. Kľud. No, to by ma zaujímalo, jak si teraz mám tú motorečku dvihnúť. No, henty galgany mi ju nabúrali a ešte aj drzí je na mňa. Počúvaj, meti, No však, ale počúvaj, títo, oni tu vyparkovali mi do mopedu, chápeš? Dočkaj, slečna tam má zlomené dve nohy, na ňu treba byť oné. No podarí sa to, či ne? Kristova, počúvaj, naserem sa, hneď bude zloba. Skúste odomknúť. No to inak je dobrý nápad. No to je výborný nápad. No, jaká si múdra moja zlatá, to určite ten maličký ty vypráva, to bude taký Einsteinista. Bibi? No dobre, utekám. Kto povedal svina stará? Kto povedal vyhovná? No ty si pičičo. Povedz niečo, na prehovor. Svina stará! To si povedal, ty špina? Jakú? Svina stará! Ty zaparkuješ. Ty budeš do starých svin, do starých švin mi budeš nadávať. Ta vizujem z tých žltých topánok, ty potkan. Ospravedl sa mi, sem pod. Ospravedl sa mi, okážete! Ty komuň.
potkali jeden, pes malý. Nevyský sa zahráva, takto sa bude se mnou vyprávať. Poďme preč, lebo zavolá Pandle. A Pandle mu nepomôžu. Majte sa a pochválen, príjemný dník. Bože, ty žebraky, čo je skúšal? Naký problém s nima? Však hen ten žebráčik, kto mňa narámoval. No sa mu to kúria. A vy o tom? Poďme ho vybaviť. Jaaaaa! Vylomená. Ty pohode? Ty si čo? Jesus. Juj, vylomená, nerob. Čš, ticho, ticho, ja to nenarám pred policajt, dve trošku, ticho. On ju úplne zničil, hen ten darebak. Motorinka bude fungovať isto, pán policajt, už ju môžete dvihnúť, keď chcete. Nebudeš, ten musím sa rád... Chce v pohode, pane? Jaj! No, ja, no nevím, som v poriadku, povedz mi ty. Ja neviem, to musíte vyvedieť. Tu si to stačí, tehotne. Ty bunde. To nemusí zaujímať, ne? Takže to musí... Je to možné, no. A to je v pohode takto masky nosiť na verejnosť? No je to v pohode. Je rúška. Tu vymenujem pár hrába, hneď to stočí. Hej. No ale nebuď okay. Na nich drzý vnúčik, lebo... Prepač, už som sa nechal uniesť, no, lebo nechaj vieš, sa, ako provokuje? No, nechaj sa. Vieš, ako som naštvaný, že ťa zrámoval? Ja, jak som ťa učila, nedaj sa, ale zase rešpektuj druhých. No, lebo teda, nikdy teda, nevíš, prepač. Kto stojí oproti tebe, môže sa ti to dobre, vypustiť. Dobre, teraz sa mne chytím hlavu, dobre, vydezinfikujem. Ale veľmi jemne ma chyt, lebo ja kúšem. O, opatrné, opatrné. Ale len hlavu, šéfko, neže niečo iné. Som v službe. Aha, a kedy končíte? Odložím ťa na trochu. Všetko vybavené, policajti, môj zlatý krásny, no dobre. Držím palce, ja, službičke, no. Dávajte pozor na seba. Vám nech sa vám bliž nestane, chlapci fešácky moji, no. Noví. Donesem vám voláčo na staničku, nejaký donutík, alebo tak s kávičkou. Zavedenie Billy Boys? No. Ty kokot. Preboha, ste v porádku? Mladý muž, žijete? Preboha. Lemno mi dáva si šatku aj cez ksicht. Dobrý deň, zdravičko, ja si nevyberiem peňažky. Kurva, posledný. Som f***et, neviem nájsť posledný. Let's go! Po stovkách je Betty. Dobre, mám v piči, nebudem pokúšať. Ideme do Irishu. Došla ste teda kuchtu do baríku? No, udel mi hned dáke pivečko, prosím ta. A dáte si tmavé či svetlé pivečko? No, aké je lepšie? No, najlepšie v 25 euro dáte svetlé pivečka. No tak daj mi svetlé jedno, dám si tak rýchlo na dobrú noc, lebo už oné, už ma máta do postele. Dneska bol je, taký dníček. No, idem chrápať, ešte telenovelku voláku pozriem, teraz Emanuel normálne došiel za takým lukom a oni sa trošku povadili medzi sebou. No, tak vznikla tam celkom zápletka zaujímavá. Fíha, a nevystupuje tam aj Orlando, to je najčastejší v týchto telefovelách. Orlando, víte, ja kúkam ne. Teraz takú detektívku, volá sa to Monk, víte, on chodí. Monk? A tak, áno, Monk, jak mních, víte, a on tak chodí a on tam vyšetruje, víte, tam normálne vraždy sú a človek nikdy to neví, čo sa tam bude videl. A on to tam ano, normálne ano. Ide povyšetrovávať. Ale tak... Takže to je ešte taká zaujímavosť. No chápem. Ja, vložím, dáty, ja policajtov moc nemusím. Oni sú hajzli väčšinou. No práve, že on bol zbavený uniformy, ale áno. Myslíš, že pôjde ostatní čerpili do Belfastu? Hej, hej, chcem, aby išli. No počkaj, ty ide vám tu pivečko zrobiť. No ukáž mi, jak ho natáčaš. No, tak niekedy môžem urobiť. A vy by ste tu chcela urobiť štrúdy, však možno keby pani manažerka povolila, aby sme tu mohli aj štrúdel urobiť. Vy však ale to na černo upečem. Donesem si vlastné surovinky, len tu napečem, pripravím, dám do rúry, všetci si pochutnajú. Poďte sa kúknuť, akú tu máme kuchynku, keď chcete. Mládežníci dovolíte. Samozrejme, madám.
Ďakujem. Jesus, však tu urobím oné, pre Kristove oči, však tu aj bažanta na víne uvarí. Áno. A tuto raz si robím cestičko pre langošíky. Vidíte, idem pánom zobrať tie langošíky. No chodte, chodte. Ja dopijem pivínko a pojedem už drichmat, ale určite sa tu zastavím a potom môžeme vymyslieť veľký recept. Samozrejme, no, vidíme sa. Majte sa, mladíci. Majte sa. Majte sa pekne, slečna. Pekný večer, výšujem. OK, chat. Díky moc, že ste sledovali ďalší stream. Ďakujem krásne za všetky donaty, za všetky členstva, ktoré dneska prišli. Je to úplne úžasné. Díky moc a my sa vidíme na ďalšom streame. Díky moc, majte sa.